Slová a vety s písmenom N. Viaclabičné slová čítajte so mnou a opakujte. Noviny, noviny. Maliny, maliny. Melóny, melóny. Písmená, písmená. Nové, novú, nosím, nosíme, písmeno, písmená, pán, jún, ujo Milan je dôchodca, pani Elena je na vozíku, ja im nosím nové noviny. Nina im nosí nákupy. Teraz čítaj v Šlavikári.